Dneska ideme hrať Warzone spolu s Lacom a s Zinim. Čau! Laco. Čaute. Uvidíte, aký som špatný v tejto hre. Dúfam, že sa zabavíme. Poďme na to. Laco? Ahoj. Nazdar. Ahojte. Ahojte. Bye bye. Serte na to vážne. Ináč, ak by ste náhodou nevedeli, tak my už sme to hrali. A tu je klip z minulého hrania. Tak sú niekde nad vami, podľa mňa ešte. Doriti! On bol za mnou hneď. No. Jak sa tam dostal, Doriti? Choď na ten, no tam niekde. No, buď tu niekde v zákopoch. Rejajuje sa. Aj tak neviem. Tam bol. Pôjde, taniaľ. Aj? Čo si blázon? Potrebujem zbraň. Enemy dropping. Aga sem. Oh. Jep. Chrbát dostávam. Chrbát. Ja musel zdrhnúť. Chrbát, no. Zhora, no ja som na to vravel žiadne hore. Odkiaľ? Zhora! On tam došiel, on úplne z druhej strany došiel. Kámo. Choď preč, hneď bež preč. Už bežím. Dobre. Bežíš, hej? Dobre prvé miesto. To bolo len na ukážku, že jak sa to nemá robiť. Teraz prichádza... Áno, ďakujem za toto videjko, dajte like a odber a vidíme sa o ďalšom videu. Čaute. Takže toto strihneš? Áno. Čiže čaute ľudia, moje meno je Rasta, dneska ideme hrať Warzone spolu s Lacom a s Zinim. A dneska ideme dať nuke, pretože sme najlepšie trio. Jeden je tu sniper, jeden je tu debil a tretí je tu tryharder, ktorý sa hrá na každého, čiže poďme na to. Ani áno. Ty kokos! Dobre, dámy a páni, čiže hrá sa to tak, no na mapu. Hrá sa to tak, že tu nám do typek nám rozdá batohy, z ktorých potom spadneme dole. Potom zistíme, že tam je... To sú školské batohy, väčšinou sa to robí tak, že sa hodia do stredu miestnosti, aby všetci teraz samozrejme učebnice tam sú, aby sa potom stredožiaci mohli učiť. Net? Hit, do bielých. A nevidím tam moc, s týmto ARkom tam asi, či toto tam nič nedostrelám. A typek, pred nami. Na mini. Dead? Poďme na ňo. Chrbát som dostal, ja som vedel, že za nami. To čo robí? To je tureta! Nie, to nie je tureta, to je John Wick. Do domu! Tak to je najlepšia vec. My presne čakajú, že tam pôjdeme, nemôžeme ísť tam. Jaj? Nemám zbraňa ani k tomu. Crack? Dva crack. Tam sú snipery. Dvaja. Nemám pištolky iba. Snipery dvaja, pozor. A chrbát nám, Za nami, chrbát. poďte, aha, to sú za nami. Knock? Aha, ty kokos, dobre ja. Večku auto, čo som počul. Dostal crack. Chrbát. Chrbát, no. Ideme hore, push. Nice. Nemáme plejty, ale... A strieľa po nás sniper. Ja som to neskočil. Ty, dvaja sú. Ležia tam, nechoďte hore. No, on išiel dole. Je to dobre. Kámo, on zabil ma úplne randomne ináč, ale dobre. Čiže
Čiže čaute ľudia, moje meno je Asta a dneska ideme hrať Warzone s Lacom a Zerom. Poďme ešte. Laco? No, Autoškola semafor. super. Hej. Dobre. Laco? Čo? Ahoj. Ach, vtip, úplne. Krek, Aj, prepáč. Dobre ti! krek. Jaro, ja keď ti ich kreknem, tak ty už na jeden hit ho dáš. Svietia! Tu na ešte, pod nami sú. Dostal som. Som crack. Ukáž, že je lepší sniper. Nemám plety, ale. Dobrý to máš. Tu máš. Z boku. Však tam si mal plejty. Crack? Čo si ich nezobral? Poď sem. Ja? Si mi Do nepovedal. druhej No, strany. Nič si mi Však nepovedal. tam si mal plejty. Nic Však si som mi ti povedal, že nepovedal. tu máš. Krek. Však som ti Ja už tu povedal, máš, že ja viem čo znamená tu máš, ty vole. Že nech sa páči. No, tak ja som zahral Crack? zase. Dobre, preč, poď preč. Sem, dole. Ideme. Dobre. A ideme do toho nášho. Doriti. Ďalšia Dobrá, úrovň vole, tu myš. bola. Kamoco, čo je? Poďme. Ty si ho otvoril? Zemi nemá na plety, nechceš si dať? Nie? Je otvorené. Niekto iný otvoril. Dal by som si plejty. Nemáš? Nemám. Tak Domino. mám jeden. F5. Díky. Domino si ma pridal. Aha, že by to už to už mal. Tu je šofár, som rýchlo. Vy ste zobrali ten strike, čo som mal? Čo chcete? Máte selfka všetci? Gaz masu. Asta, máš oný selfko. Ja Bez nemám. masu. Kúp si Silver Revive, masku nemám, kúp si masku a ešte čo potrebujeme. Munition box mám, plejty si kúpte. A UAVčko kúpujem. A gaz masu. A ešte killstreak, dobre. A čo mám kúpiť ešte? UAVčko. Mám masku a plety. Ideme, poďte Masku, rýchlo. plety. Jaké UAVčko? Nie, ja mám všetko, ja už som nakúpil, kúpte si len čo Doriti. potrebujete vy masku. Masku si potrebujete. A selfka. Ja už som kúpil Selfko nemám. Ja nemám selfko. Silver Revive. Kde? Ty si čo kupoval? Keď si mal 19 000, už máš $20. Neviem, ale nemám masku. Kámo, ty si kúpil všetko. Tak ja len šiel nakúpiť, no. No a zaj si v Kauflande, však. Ja som Doriti som dead. Dead? Nice. Dead? Tu má masku, má masku. To. Dober, gas mask. A poďte, do zóny hore. Ale sa bude používať. Choď hore! No ja nemám zase, lebo do boha. Prečo nemáš? Však lebo mne to dalo automaticky hore, neviem, jak sa dalo dole. Je dead? To som není, a to ste si museli... Mám 100%. Dome. Mám nejakú epickú nejakú mám. Zabil som ho, alebo neviem, kto ho zabil. Siero. A dobrá maska, zober si túto masku. Ja mám nejakú 100% nejakú extra tutti frutti. Mám selfko. Zabite ich, strieľajte tam, kryjte ma. Nie, Dobre. Chlapci moji. Typty. Pekne. Nemám náboje. Sniper. Vidím. Dostal krek? Poď, push pull. Kde bol? Ja neviem teraz kde bol. To je balfina naša. Keď zabíjala prachy. Zabil som ju. Pekne. Gulag entry kit, hej? Kam, prečo hráš pišťolku? Neviem, to je pohodlná, rýchlo sa sem uteká ešte k tomu.
Si divný fakt. A nič iné som doslova nenašiel, všetko som našiel iba semi. Lebo všetko si im vyhodil pred skystom doslova. Nevylučil. Áno, hej, Jaro, čo si mi teraz zobral? Náboje, dobre. Pred skystom. A však do čoho chceš, no tak... No, už nechcem, nepotrebujem. Kamo, ja som taký debil. Ja sa obzerám, kamo, a že kamo, prečo sa posúvam, ty vole? Počkaj, idem sem na parapetu, nezhoď ma. Na parapetu. Si gráčo, to je parapeta. Do boha. Ty si vážne! Na čo som to A spravil? ináč, Asta, že keď máš okolo minimapy červené, vidíš to? No. Ten štvorec. No. Tak to znamená, že to niekto vidí. Len tak pre zaujímavosť. A ja, že dobre, že nech, ja to jenom nevidím. A tu sú! Vo vode! Ja vidím. Tu nás sú. Crack? Laco, ak máš snipu, tak to je ako pre teba si myslím ako stvorené. Ja tam hovno vidím. Však crack, dáva hovorím. Knock? Tu na. Crack? Dostal hit jeden? Crack? Dvíja ho. Ty skoro dostal snipe, chlapec. Z druhej strany. Tu na. Laco. Čo? Tu na našej strane je sniper. Strana po nás. Precision airstrike. Je to v prdeli. Ja som akurát rád, že si... Akurát som tak strašne rád, že si teraz odišiel, kamo. Tak som strašne rád. Teraz si odišiel, kamo. No sa teraz si Však odišiel. keď tam bol airstrike, však Ale za čo sa hovno. schováš? Typci dole. Dole. Jo, tu nás sú. No kamo, ja som tu opretý, kamo, jak na bare normálne. Tak na bare. Hej. Tu nás sú, one pod vami tu behajú. No, tak ja som zahral zase. Dobre. Dobre. Dobre, munition box musíme kúpiť. Ja ho mám na sebe. Ja mám. Však si v gulagu. Ja mám munition box. Nemba... M2. Dead? Nice. Crack? Teda nie. Nie, zomerem. Poďte, rašujte to, poď. Poď. Can't see shit. Dead? Pred nami, tu na typek. Tu nás sú ešte pred nami. Tu nás sú pred nami ešte. Doplňte armor box. Tu je, hážem. Doplňte one, armory. Nice, díky. Dobre. Poďme, máme zónu. Typci. Knock, jeden knock. Nice. Crack? Za tým? Je skoro dead. Ja mám dobrú onu, ale no. Vydali ma. Hej, poďme Ono sú. tam. Idú ku vám. Typek. Tu je! Pekne. To sa snipe. A ešte je tam za tým kamenom. Za kamenom. Dva typci. Čo to trepe? Dead, easy, kamošku. Let's go. Let's go! My sme vyhrali už Battle Royale, čo je dvakrát ťažšie tak, jak to je Resurgence. Pekná. Normálne. Let's go. Kamoško. No aj každý máme zásluhu. Kamo, ja zase No, viem, že Survivor. Kamo, určite zase viem, že Survivor. A keď skôr som bol taký, že Spectator. Kámo, teraz nikto není na streame, vidíš to? To sú svine. Super. Supplier. Ale ty budeš asi. Jasné. Kamo, pozeraj to. Choďte do rytie. Choďte všetci do rytie. Spravíš? Čo? Z tohto vínu. Jo, idem, však mám na video. Ďakujem za aj toto úžasné video, dajte like a odber, chalanov Instagram máte do popisku videa, ak chcete, aby som ho tam dal.
A sledujte ma na Twitchi, kde streamujem, kde sa mohli vidieť aj tento stream, čiže celý záznam nájdete na mojom Twitchi. A choď na Instagram, kde sa dozvedáš, kedy streamujem, jak streamujem, čo streamujem. A jo, choď tam, ďakujem, daj like a odber, čauko. Laco? No, Počkaj. povieš, ako sa máš, tak ja ti už fakt úplne nemohol. Čo? Čo vieš? Nič, no hovor, čo si chcel? Ahoj. Čo to znamená? Peťo, poď sa pozerať, aký mám hrozný aim a buzerovanie na všetko. Dobre, ja som taký debil. Ty si best, ja som najlepší. Ja hovorím, že idem ti ukázať krám a kam ja som spolu na vodemič. Je to dobrý? Počkaj, tu, poďte. Máte Hlava! náboje? Hlava! Jaký A dobrý? typek. No asi mŕtvý. Je tak jak ja. Mám hovno. Typek tu pri mne. Dead. Mŕtvy.